Jo, čaute, že vás tam nového videa. A dneska si ideme zahrať hru, ktorá je urobená na potápanie sa lodiem. No, Brando ma ešte poznal z môjho starého YouTube kanálu, tak si pamätá určite tú sériu, kde sme natáčali tieto tu potápajúce lode. Dokonca sme mali Titanic. A pôvodne som chcel natáčať aj s mojím kamarátom Alanom. On tedy nemohol, takže sme to nakoniec nechali a už sme to nikdy nenatočili. Dneska toto je... Nie je toto originál ten Titanic. Tu máme nejaké iné lode. Takéto... Do tohto sa chcem strašne dostať, lebo... Poprvé tam je kuchyňa a môžeme tam zobrať všetky veci. Tu nám ide rádivko. Tam máme nejaký zošit. Popcorn. A idem si kolemu kupovať kameru na vlogy a takéto. Takže buď urobíme s kamošmi mojimi veľkonočný, halloweensky a vianočný špeciál, aj prázdninový. Ale ten prázdninový bude taký, že over, že by sme urobili nejaké videjko, všetci dohromady. A bolo by to takto funny, že by sme tu mali, že 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Kámo, tak to by bol tak sigma. Kámo, 6 naraz. Kámo, všetci obrazovky, alebo by sme to striedali. Ešte nemôžeme. Ak je toto červené, tak sa tam nemôžeš dostať, more. Ja som bol minulé ten officer. Reálne ja potom budem captain. Kámo, jaký mám, kámo? Hairstyle! More! Čo chceš, ty kokot? Kamo, ale... Prečo je jeden kapitán? Nula officerov. A nemôžeme sa tam ako dostať. Rýchlo, otvor sa se... Cezar, otvor sa! Ale ja tu budem tu. Takže pravdepodobne nejaký vlog možno vyjde. Neviem, dneska je... Ľudia, teraz budem chvíľka tichá, teraz idem volať s mojou mamkou. Chcem bude tak potom. Ahoj, ja len či si dal tú tabletku. Job, dal. Dobre, to je všetko, čau. Čau.